Praktikovanie žitia bez strachu. Žiť bez strachu predpokladá aktívne praktikovať nenásilie a mier aj vtedy, keď sa zdá, že sme ohrození. Neznamená to, že prestaneme chrániť seba a svojich blízkych, ale že už nebudeme reagovať hnevom a násilím. Sklon k riešeniu situácií násilím máme zabudovaný v mozgu, ktorý je zvláštne prepojený. Oblasť mozgu, ktorá zachytáva vnemy rozkoše, leží veľmi blízko centra, ktorý zakúša násilie. A tak, keď stimulujeme jedno z nich, obvykle potom podnecujeme aj to druhé. Vyzerá to, že sme jediní savci s takto nastaveným mozgom. Preto, predovšetkým my muži, mávame spojené násilie s potešením. Obľubujeme kvalitné akčné filmy a obzvlášť máme radi vzrušujúce scény, kedy kladný hrdina skolí toho záporného sadou nábojov. Väčšina detských počítačových hier je v podstate o vystreľovaní mozgu nepriateľa a tzv. Erotické filmy každých 5 minút ukazujú násilie páchané na ženách. K sadomasochizmu, ktorý bežne bujní vo vojne, ako sa môžeme dočítať, dochádza, keď sú obe centra príliš stimulované, takže medzi nimi vznikne neurónová štvorprúdová diaľnica. Nie je divu, že akonáhle sa objaví niečo, čo považujeme za problém, nadšene navliekame brnenie, tasíme meč a vyhlasujeme vojnu. Každopádne máme možnosť inej voľby. Praktikovanie 4 vhľadov povzbudzuje mozgové centrá spojené s potešením a rozkošou a vypína centrá súvisiace s agresivitou. Keď praktikujeme žitie bez strachu, môžeme žiť v mieri aj s cestou nenásilia. Ako náhle stelesňujeme mier, druhí sa v našej prítomnosti cítia kľudne a vyrovnane. Dokonca aj vo vojnových časoch môžeme tvoriť oázu pokoja. Život bez strachu nám umožní vystúpiť z kruhu násilia, lebo násilie vychádza zo strachu. Strachu z odmietnutia, zo zneužitia, zo smiešnenia, zranenia a tak ďalej. Praktikovanie života bez strachu vyžaduje, aby sme k ľuďom a k situáciám pristupovali s láskou, takže aj ostatní ľahšie upustia od obáv a násilníckych sklonov. Môže sa nám to zdať ako bázlivá odpoveď na svet plný znásilňovania, vraždenia a napádania. Keď sa oháňame mečom, máme pocit, že máme kontrolu a moc. Plne sa tomu oddávame a užívame si agresívnu, aktívnu rolu, ktorá má zmeniť svet, ale ignorujeme fakt, že násilie plodí len ďalšie násilie. Myslíme si, že vojna môže byť riešením, ovšem násilie, ktoré páchame na druhých, ich takto učiní našimi nepriateľmi. Áno, môžeme si ich podrobiť, pokiaľ im však nepomôžeme zbaviť sa hnevu či strachu, len sme zasiali semienka pre nasledujúce potyčky a spory. Hovoríme o vojne proti terorizmu, vojne proti drogám, aj proti chorobám. Možno je ťažké si predstaviť, ako môžeme riešiť problémy, bez toho, aby sme im vyhlasovali vojnu. Musíme si však priznať, že tieto krížové výpravy plodia viac teroru, rozsiahlejšie užívanie drog a ešte viac chorôb. V Spojených štátoch amerických, najbohatšej zeme na svete, takmer 20% detí hladoveje navzdory našej tzv. Vojne proti chudobe. Ako sa teda postavíme všetkým týmto skutočne vážnym problémom bez toho, aby sme sa uchýlili k vojnovým riešeniam?